Čaute všetci, nachádzame sa vo Vranove na Topľou na DG Nutrition Patriot Bikini Fitness Campe v hoteli Patriot a pri mne už stojí víťazka našej improvizovanej súťaže, ktorú tu organizujeme vlastne každý raz. Kaťa Cienka, ahoj. Ahoj, som. Ako si sa cítila na tomto kempe od samého začiatku? Výborne. Výborne. Veľmi som sa na to tešila. Pravdou je, že toto nie je moja prvá súťaž, ale myslím si, že každý jeden súťažiaci by mal rozmýšľať nad tým, že stále je sa hodne čo učiť. Myslím si, že každý sa potrebuje neustále zdokonalovať a preto som sa to na veľmi tešila, pretože mali sme tu na super baby, ktoré mali úžasné výsledky a práve toto sú ľudia, od ktorých by sme sa mali učiť. Čiže toto bol aj tvoj dôvod prihlásenia? Áno, určite. Ktorá prednáška si myslíš, že bola pre teba najviac obohacujúca z tých, ktoré ste tu absolvovali? Ťažko povedať. Myslím si, že z každej jednej som si niečo zobrala, ale určite tá prezentácia na pódiu, keďže, ako som povedala, ja cvičím a je to vlastne už dosť dlho, ale myslím si, že tá prezentácia sa každým rokom mení. Mení sa či štýl plavek, mení sa make-up, mení sa celková prezentácia, tak určite to. Doteraz vlastne si absolvovala niekoľko súťaží. Čo pokladaš taký za svoj najväčší úspech, aby sme aj trošku ťa približili vlastne divákom? Tak ja žijem vlastne v Írsku, tam som súťažila určitú dobu a potom som sa vlastne rozhodla, že to vyskúšam na Slovensku a určite za môj najväčší úspech bol Mozolani, kde som vlastne získala prvé miesto v kategórii Body Fitness. Body fitness a teraz sa pripravuješ do bikini? Nie, teraz sa pripravujem do novej kategórie wellness, ktorá sa mi veľmi páči. Chcela by som to vyskúšať, tak uvidíme, ako mi to pôjde. Samozrejme, očakávanie mám, samozrejme, stále sa pripravujem na súťaž tak, že chcem vyhrať, ale keďže je to nová súťaž, keďže neviem podľa akého štandardu sa pripravovať, tak idem do toho vlastne s takým, že dám do toho, čo dám a keď sa im to bude páčiť, tak sa im to bude páčiť. Wellness fitness kategória je vlastne taká pomerne ešte v plienkach, myslím, že na celom svete. Takže čo by si odporúčila wellness fitnesskám, ktoré by sa chceli pripravať do tejto kategórie? Ja si osobne myslím, že táto kategória je medzi kategóriou medzi bikinou a body fitness. Myslím si, že to ide, že je to vlastne kategória pre dievčatá, ktoré radi drú. Že nie je to proste kategória, kde tak poďme si len trochu pocvičiť nohy, aby sme zachovali ten tvár. Myslím si, že tá muskulárnosť je tam veľmi dôležitá, ale zasa nesmie to byť úplne vydreté. Že proste musí sa tam zachovať ten taký pekný balans medzi svalnatosťou a ženskosťou. A ako často si trénovala do kempu? Ja trénujem 5-krát, 6-krát do týždňa. Závisí od toho, ako sa cítim. Samozrejme, keď som unavená, tak si zoberiem deň voľná, ale ja mám rozdelené tréningy na dvojfázovo, vlastne ráno kardio, menšia svalová skupina a večer po celom dni, ako jem, tak si dám niečo väčšie. A posing, ako často bol u teba? Skoro každý deň. Ja mám dievčatá, ktoré za mnou chodia a pripravujú sa na súťaže, na jarné súťaže v Írsku. A mám skoro vlastne každý deň, takže ja som tým pospätkoch skoro každý deň. Čiže aj po kempe to bude každý deň? Určite. Myslím si, že to je taká vec, ktorú nikdy nebudeme vedieť na 100%. Prezentácia celkovo, ako pôsobíme na ľudí okolo nás, podľa mňa je aj vec momentálneho stavu, ako sa cítime, či sme smutní, či sme šťastní a myslím si, že to je strašne dôležité naučiť sa vedieť kontrolovať. Bolo na kempe niečo, s čím si bola nespokojná? Ani Hricko? Nie. Kaťa, ďakujeme ti za rozhovor a prajeme ti veľa úspechov vlastne v tejto novej kategórii wellness fitness. Chcela by som sa ešte aj poďakovať organizátorom, aj Sasky, Cákoci, aj fotografom, aj Igorovi za takéto niečo. Myslím si, že to je super nápad a myslím si, že všetky baby mali nad tým porozmýšľať. Ďakujeme. Ďakujem. DG Nutrition Patriot Bikini Fitness Camp, tak je to správne a vo Vranove nad Topľou samozrejme. A pri mne stojí vlastne dievča, ktoré skončilo druhé v našej improvizovanej súťaži, Kristinka Harmaňašová. Kika, ahoj. Ahoj. Ako sa cítiš po kempe? Cítim sa veľmi dobre. Je to pre mňa také malé prekvapenie, pretože viem, že som sa potrebovala o veľa veciach zdokonaliť a tu si myslím, že som trošku sa posunula. Takže cítim sa dobre, teším sa. Teším sa z výsledku.
Si trošku aj unavená po týchto troch dňoch náročných? Som trošku unavená, pretože to cestovanie z Trnavy zo školy domov a tuto a zase do školy ma unavilo aj chcela som využiť všetok čas, ktorý sme tu mali aj s dievčatami, aj s prednáškami aj so všetkým, takže ale tá únava za to stojí, myslím si, že stojí to za to, no. Bolo na kempe niečo také, čo môžeš vlastne bez okolkov označiť za niečo, čo ti dalo najviac? Keďže som na tomto kempe už druhýkrát, tak niektoré prednášky už som počula, ale stále je dobre si to zopakovať, ale myslím si, že ten pozing je vlastne kľúčový aj pre súťaženie a keďže sme pod fakt drobnohľadom a opravujú nás aj na všetkých detailoch, tak myslím si, že to je na tom najlepšie a najdôležitejšie. Tak aj ja môžem povedať, že vďaka Sasky ten posing sa snažím stále nejak zlepšovať a myslím si, že len takto to pôjde. Bol medzi rozhodcami dnešnými alebo všeobecne medzi lektormi niekto taký, kto v tebe vzbudoval vlastne najväčší rešpekt? No asi Sasky, ja, keďže je to aj moja trenérka, mám pred ňou aj najväčší rešpekt, ale zase no, asi on. Takže Kika, ty vlastne píšeš aj pre bikinifitness.sk a pripravuješ články, ktoré sú zamerané vlastne na každodenný život bikini fitnessky a ľudí, ktorí by mali žiť zdravo. Takže ako vlastne sa dostala k tejto práci pre bikinifitness.sk? Mňa oslovila Saskia, keďže ma trénuje, ale tiež som sa začala venovať písaniu vďaka mojej škole, pretože študujem mas mediálnu komunikáciu a Saskia ma oslovila, či by som niečo také nechcela robiť a mňa písanie aj veľmi baví, ale viem, že sa v tom potrebujem naozaj zdokonaľovať a len tou praxou. A zase životný štýl, zdravý životný štýl a bikini fitness ma takisto veľmi zaujíma a stále sa chcem niečo nové dozvedieť, tak sa to nejak tak spojilo a veľmi ma to baví a veľmi ma to naplňuje a dúfam, že len časom sa budem zlepšovať, lebo stále je v čom. Naberáš inšpiráciu na svoje články vlastne aj z toho, že ti niekto niečo povie, čo by chcel vedieť a ty to spracuješ následne, alebo len hľadaš inšpiráciu tak po internete? Áno, veľakrát inšpiráciu mám z takého počutia možno v posilovni alebo medzi dievčatami, keď počujem rôzne fámy alebo všelijaké klamlivé informácie, ktoré si dievčatá, alebo nielen dievčatá, alebo ľudia, ktorí cvičia, myslia, tak to je často taký podnet, že myslím si, že by to trebalo ujasniť nejak, ale tak jednoducho povedať, nie nejak odborne, aby to pochopil naozaj človek, ktorý možno ešte len začína, možno sa potrebuje v tom zorientovať a aby to si aspoň taký prečítal a usporiadal si tie všetky myšlienky. My ti budeme držať prsty jednak v písaní a jednak v súťaži, na ktoré sa určite pripravuješ, takže toto bola Kika, ja som Soňa Kulcnová, obidve sme z bikinifitness.sk. Čaute. Ahojte. DG Nutrition Patriot Bikini Fitness Camp vo Vranove na Topľov, 7. pokračovanie nášho kempu a pri mne stojí už tretia súťažiaca, ktorá skončila. Tretia proste v našej improvizovanej súťaži. Ahoj. Ahoj. Tak sa nám trošku predstav. Jmenuji sa Klára Šturmová, som z Čech, je mi 27 let a som závodnící Bikini Fitness i osobní trenérkou. Češka znova na vo Vranove až v srdci východného Slovenska. A ako si sa vlastne sem dostala, až na tento kemp ťa to priviedlo? Tak ja som závodila loni i předloni a pak som sa rozhodla na základe toho, že som mluvila s Igorem, že bych jela na kemp. Ja už som sa rozhodovala už to loňský ročník, že bych jela, ale nedostala som sa sem z časových dôvodů. Takže jsem prostě hned, jak se ukázalo, že je další kemp, tak jsem přijela. Co se ti nejvíc páčilo na našem kempe? Profesionální přístup, potom pozování, to, že se nám tady věnují lidi, kteří tomu opravdu rozumí a kteří řeknou pravdu. Jo, řeknou, jak by to mělo opravdu být a nebudou vám mazat med kolem pusy, jo, což se teďka stává čím dál tím víc. Ktorá prednáška bola tvoja naj? No. Igor vraví, že o dopingu samozrejme. Ne, určite pozování prezentace. Ako často si trénovala posing do kempu? Každý den. A po kempe to bude?
každý den. Posing je moje úplně nejslabší, jakoby můj nejslabší článek v přípravě, protože já jsem nikdy netancovala, nikdy jsem nedělala gymnastiku, jako vždycky holky dělají, nebo netancovala. Hrála jsem házenou, takže to moc nekoliduje s tím, že bych se měla procházet v podpadcích. Takže pro mě je to vlastně všechno učit se úplně od začátku. Nemám problém v posilovně, nemám problém s jídlem. Pro mě je opravdu největší stres a největší práce na tom, abych se uměla prezentovat, abych, když jsem dřela, abych to ukázala. A kto z lektorů alebo z dnešních rozhodců v tebe vzbudzoval největší respekt? Úplně všichni. Darilo se nám teda navodit aj taky trošku stres? Já jsem vystresovaná v každé situaci, která přijde, takže ne, určitě to bylo super, protože všimla jsem si i na těch holčinách, když jsme pózovali normálně jenom se Saský nebo s Nikol, tak byly takový uvolněnější, smály se a jakmile to přišlo na, jakoby na ostro, tak se začaly potit, přestali se smát, takže já jsem se cítila jako na závodech, takže já jsem vystresovaná furt, takže asi tak. Ne, bylo opravdu, to bylo super. Bylo by nejlepší, kdyby tohle to bylo úplně v každém státě, ve kterém se, který závodí někde na mezinárodní scéně, nebo má nějaký závodníky ve své zemi, protože ať je to, já nevím, ať je to Afrika, ať je to Amerika, tak by se tam všichni měli učit a v každém státě by se měli učit. Jo, já vidím úplně obrovský rozdíl, jak se vlastně to vedení a i trenéři věnují tady na Slovensku a jak se věnují u nás v Čechách. Neříkám, že to je úplně špatný, ale jakoby to Slovensko jde úplně jiným směrem a to se mi líbí víc. Čiže si myslíš, že taky něco by se malo organizovat i v České republice? Určitě. Určitě, já jsem zjistila, že teďka taky probíhal nějaký kemp, nevím, jak to tam probíhalo, co jsem koukala, tak na internetu, co jsem sledovala, holky, co tam jsou, co znám, probíhalo to podobně, takže si myslím, že už konečně to se prolomilo i u nás, že se nám začnou taky pořádně věnovat. Tam, na co se nezeptáte, tak vlastně to nevíte. A teď mě vyhostí z České republiky. A budu závodit za Slovensko. To nič, my ťa vezmeme aj za Slovákov, takže ďakujeme za rozhovor, dúfam, že teraz si stres nemala. Ešte stále sa nachádzame vo Vranove na Topľov hoteli Patriot na Digi Nutrition Bikini Fitness Patriot Campe. Čaute. Digi Nutrition Bikini Fitness Patriot Camp, je to riadny jazykolám, ale pri mne stojí už ďalšia súťažiaca. Ahoj. Ahoj. Takže ty si skončila štvrtá, myslím. Piata. Takže piata a trošku sa nám predstavu, aby sme vedeli, s kým vlastne rozprávame. Takže ja som Markéta a som Vranovčanka a žijúca v Írsku. A momentálne, ako súťažila som v Írsku už dosť veľakrát, myslím si, že 9 súťaží, ale prvýkrát teraz na Slovensku som súťažila v novembri. Takže mám 32 rokov. A plánuješ na Slovensku súťažiť častejšie? Tak chcela by som určite, pretože myslím si, že štandard je tu oveľa, oveľa vyšší než v Írsku. Akože všade sú dobré dievčatá, ale určite je to veľký rozdiel v Írsku a na Slovensku. Takže si sa vrátila vlastne do rodného mesta, takže ako si sa sem, čo ťa sem priviedlo? Čo ťa motivovalo k tomu, aby si prišla do Vranova na kemp? Tak naučiť sa niečo nové, lebo ja som taký samouk. Ako mala som ľudí, ktorí mi pomáhali v tom, ako trénovať. Odučila som sa, ako pozovať väčšinou z internetu. A tak chcela som sa naučiť, ako sa to má robiť poriadne. Mala si stres dnes na tej súťaži? Dnes? Aj hej, aj nie, to je stále také, keď sa na teba niekto pozerá, keď sa pozerá na teba veľa ľudí, tak pre mňa to je také, že áno, trošku hej. Dnes rozhodovali vlastne samé pro fitnessky, alebo ľudia, ktorí vlastne s tým súťažením prichádzajú do styku veľmi často, takže vyvolával v tebe niekto taký rešpekt, že vážne si sa bála toho názoru, ktorý on bude mať? Ako bála, báť asi ani nie, to nie, ale ako rešpekt mám pre všetkými, lebo oni majú svoje skúsenosti, majú to odsúťažené, majú na to oko, ale tak bať asi ťažko, nie? Ktorá prednáška bola pre teba taká naj, ktorá ti dala úplne najviac z celého kempu? Všetky boli dobré, ale
Naj to bolo asi tá o tréningu, pretože ja som vlastne začala cvičiť, lebo ma to baví. A budem to robiť aj keď nebudem súťažiť. Proste myslím si, že stále v tom budem pokračovať. A práve z lásky k športu. Takže o tom, ako cvičiť a správnejšie, a ako regenerovať, ako sa stravovať. Ale samozrejme aj prezentácia, čo sa týka súťaženia, tak to tiež určite. Čo hovoríš na náročný posing vlastne 3 dní po sebe? No, veľmi náročný bol, musím povedať. Ako telo je unavené, cítim to, lebo no, bolo to náročné. Ako často budeš pozovať vlastne po odchode z kempu? Tak dúfam, že čo najčastejšie. Nebudem tu teraz klamať, že každý deň, akože aj keby som mala, ale ako seba samú poznám už za toľko rokov, tak budem sa snažiť čo najčastejšie. Budeme ti držať prsty aj v súťažení. Ďakujeme ti za rozhovor. Ďakujem aj ja. Majte sa.